nahliadneme do šachovej tvorby Jána Ševca. U jeho prvého trénera tiahlo najmä k otvoreným hrám s takým taktickým nábojom. A najnebezpečnejší bol v útoku a vedel tvrdo zaútočiť na súperovho kráľa, rozbiť jeho obranné valy, ale dokázal aj trpezlivo uplatňovať prevahu v koncovke, prípadne aj brániť horšiu pozíciu. A niečo z toho uvidíme aj v nasledujúcej partii. Začiatok ostré otvorenie a potom nečakané a možno niecelkom ideálne zjednodušenie. Čokaltea, ktorý sa neskôr stal oporou rumunskej reprezentácie a na olympiáde v roku 1962 dokonca aj porazil Fischera, však nakoniec nezvládol obranu a rýchlo podľahol superovmu tlaku. Tak pozrime si partiu Čokaltea Ševc z turnaja v Drážďanoch v roku 1956. C3, C6, C4. Ševc často hrával taliansku aj bielými. Avšak nie v tom dnešnom takom manevrovacom štýle z D3. A v jeho repertoári figurovala aj škótska D4, D4 a D4. A tá je naopak dneska dosť populárna. Tak na strat C4. Pán majster šiel jazdi C6. A došlo jazdické E5. Vlastne hra dvoch jazdcov v obrane. Dnes je trendom skôr to D3, ako som spomínal, a čierny si tu vyberá medzi dvoma rovnocennými, zhruba rovnocennými alternatívami strelec C5 alebo strelec E7. Boj tu často má taký podobný charakter ako v zavretej španielskej, ale tie vznikajúce pozície sú predsa len ešte trošku menej obohraté a vyanalizované. Šest bielými preferoval D4 v tejto pozícii a po ED4 hrával Rošáda. Jazdec krát D4, veža E1, D5, dáma D5, jazdec C3. To je tzv. Útok Maxa Langeho. A dneska sa ale považuje za pomerne neškodný a aj celku oprávnený. Ale za to ešte stále je aktuálne miesto Rošády v tejto pozícii D5. Tento variant talianskej sa hráva to dnes. Tak po jazdecké prišlo D5, EBD 5. Tá hra sa otvára, stáva sa veľmi konkrétnou, treba vedieť aj počítať varianty, ale aj poznať o čosi viac ako len nejaké základy teórie. Pán majster reagoval ťahom B5. Starý ťah, jazdec bere D5, to je taký najprirodzenejší ťah, ale ten je veľmi riskantný. Tu je nebezpečná aj nielen teda priamo obeť figúry, ktorá vyláka čierneho kráľa do centra, ale aj pokračovanie D4, ktoré vlastne otvára hru a zosiluje význam a silu toho motivu jazdec krát F7. No, hlavným variantom tu však ostáva predsa len ťah jazdec A5. Teraz B5, čach, C6, D6, BC6. No a tuto tých možných pokračovaní je viac. Starší je strelec E2, H6, teraz buď jazdec H3, alebo jazdec H3. To sa hrávalo ešte v 19. storočí. Jazdec H3 zaviedol do praxe Steinitz a potom neskôr ďalší majster sveta Fischer oživil záujem k tomuto ťahu. Alternatívou možno je dáma F3 a tomu práve musel v svojej praxi čeliť aj Jan Ševc. Po dáma B6, strelec D3, strelec D6, H6, rošáda, prišlo bielými D4. Bielý zabraňuje expanzii pešiakov na kráľovskom krídle, čiže už F5 je zastavené a po strelec D6, D3, napriek tomu, že čierny má pomerne výrazný náskok vo vývine, ale biele figury pomerne hladko vchádzajú do hry. A v tejto pozícii možno povedať, že biely má zdravého pešiaka navyše. A aj partiu vyhral. Bola to partia Paoli Ševc z Trenčianskych Teplíc 1949. Tak čierny tu môže hrať lepšie, ale aj kvôli tomu teda zrejme nehral už Ševc variant z jazdec A5 tejto partii s Čokalteom.
Môžeme si pozrieť lepšie pokračovanie za čierneho z modernejšej praxe. Veža B8. Černý ochotne obetuje ešte jedného pešiaka, nelpie na krytí pešiaka C6. Aj tu bielý väčšinou ustupuje strelcom. A po týchto ďalších ťahoch obetuje čierny ešte jedného pešiaka. V tejto pozícii ten čierny už za dvoch pešiakov, ale predsa stále má náskok vo vývine a bielemu je ťažké skonsolidovať sa, ťažké uviesť kráľa do bezpečia. G4 bráni F5, to je jediný spôsob, jak zachrániť figuru, ale čierny aj tak pokračuje F5. No a toto má celkom slušnú kompenzáciu aj za dvoch pešiakov. Tu sa pozeráme na pozíciu z partie Jemelin Tomaševský z roku 2008. Bielý nakoniec tú svoju úlohu nezvládol a po ďalšom ostrom boji vyhral čierny. Ale aj, už aj táto pozícia nie je celkom jasná, napriek dvom pešiakom navyše. Najaktuálnejšie však v tejto pozícii je pokračovanie strelec D3. Tu nás sú partie aj z tohto roku, možno citovať partie svetovej špičky, pojazdec D5, jazdec F3, strelec D6. Donedávna sa hrávalo väčšinou krátka rozšada, jazdec F4, veža E1. Na to čierny teda obetuje ešte jedného pešiaka. A tu má dvojicu strelcov náskok vo vývine, má kompenzáciu. Nepríjemnejšie je možná toto novšie, jazdec C3. Aj tuto by čierny asi mal hrať jazdec F4 a po ústupe strelca pokračovať E4. Jazdec berie E4, dáma E7, tuto získava figúru, ale bude to po D3, to bude za troch pešiakov, po D3 F5. Čiže tá pozícia tiež nie je úplne jasná, ale myslím si, že tu má čierny lepšie šance ako po tej rošáde, ktorá sa stala v našej partii. Strelec E2, F5, D3. A bielý už je pripravený sám zarošovať. Po ďalších ťahoch dáma F6, teraz už prišla rošáda, dáma E5, F4. Odráža matovú hrozbu a bielý postupne dokončuje vývin. Veža B1, veš D8. Teraz teda to je partia dvoch čínskych veľmajstrov, obidvoch superveľmajstrov, Yu Yangi, Ding Liren. Hrala sa v takom online rapide. Teraz mohol bielý vymeniť pešiakov na E4 a zahrať strelec E3, po čom má pomerne zreteľnú výhodu. A vrátime sa ale k našej partii, Čokalte A6, ktoré sa stalo B5. Čierny môže pokračovať aj jazdec B4, po C3 B5 vlastne vznikne tá istá pozícia ako v partii po strelec F1. No. Po B5 tiež hlavným ťahom je strelec F1. To už veľmi dlho, už vyše 80 rokov, je to považované za najsilnejší ťah. Po strelec bere B5, dáma krát D5, má čierny kompenzáciu za pešiaka. Napadá strelca, napadá pešiaka na G2 a získa nejaké ďalšie tempa útokom na toho exponovaného jazdca G5. Ten náskok vo vývine mu dáva veľmi slušnú kompenzáciu. Strelec F1 je náročnejší. Prišlo jazdec D4. Čierni skúšali aj H6 a tu bielý vezme na F7, kráľ F7, D bere C6. Aj tu bude mať čierny náskok vo vývine, ale je to už za dvoch pešiakov a podľa dnešných súčasných analýz tá kompenzácia nie je dostatočná. Silnejší ťah je to jazdec D4, čo sa aj stalo v partii, C3. A teraz prišlo jazdec krát D5. Tak tu má bielý viacej pokračovaní. Teraz mu visí ten jazdec na G5. V partii Čokaltea zobral na D4, to je možno aj najlepší ťah. Jazdec E4 sa ako dlho považovalo za minimálne rovnocennú alternatívu. Na to Hans Berliner v roku 1965 vyanalyzoval a aj úspešne použil variant dáma H4. To je taký romantický variant s obeťou figúry, a priniesol mu úspech v korešpondenčných majstrovstvách sveta, ktoré vtedy vyhral. Porazil v rozhodujúcej partii Jakova Estrina zo Sovietskeho zväzu.
Pozrime si ešte prvý pár ďalších ťahov z tohto variantu. Tu na čierny obetuje celú figúru. Aj jeho vlastný král príde o právo rošády. No ale bielý to má pomerne zložité. Tu bielý môže spraviť rošádu. E berie F3, veža berie F3, veža B8. Myslím, že tu na práve Estrin pokračoval chybne, išiel strelcom na E2 a dostal sa do nevýhody. Ale neskôr sa zistil, že lepšie ťahy sú buď A4, alebo ísť strelcom na F1. No, tu je veľmi sporné, či má čierny dostatočnú kompenzáciu. Bielý má aj inú možnosť. Po král D8 miesto rošády môže hrať dáma B3, celkom 3 král D1. Vrátil teda figúru, no a, ale tuto vlastne visí jazdec na D5 a po strele D6 ide strelec C6. Berliner tento variant analyzoval, ale bolo to teda ešte dávno, však bolo to teda v tých 60. rokoch minulého storočia. Tuto dnešné počítače ukazujú jasne, že čierny nemá dostatočnú kompenzáciu. Povedzme, jeden z tých berlinerových variantov šiel ďalej takto. Bielý berie figúru, dáma berie G3. OK, v tejto pozícii má čierny už aj po výmene dám. Má čistú figúru menej, ale má nebezpečného pešiaka na G2, má proste falangu voľných pešiakov na kráľovskom krídle. No ale ten, ďalej ten variant pokračuje a ukáže sa na záver, že čierny nemá dostatočnú kompenzáciu. Po sérii ďalších ťahov Berliner túto pozíciu považoval za výhodnú pre čierneho, avšak napriek tomu, že to vyzerá nebezpečne, po veža E4 tí černí pešiaci nie sú až natoľko pohybliví. A bielý stojí v tomto momente na výhru. No ale jasne, C4 na to čierny nemusí pokračovať romanticky, dáma H4. Také triezve riešenie jazdec E6. Uspokojí sa s tým, že teda obetuje jedného pešiaka, strelec D7, dáma D7. No, teraz, keď zahrá bielý rošadu, tak príde F5, jazdec G3, G6. A čierny dokončí vývin a bielý to nemá také jednoduché. Čierny má viacej priestoru, tak silnejšie je asi B4, no ale tu zase bielý bude mať slabého pešiaka. No, po šachu na B4 čierny tiež spraví rošadu veža AD8. Ten D4 pešiak zrejme čoskoro spadne a čierny potom môže byť spokojný, lebo ako tie hry sa, materiála aj hry sa vyrovnajú. Tak treba ďalšiu alternatívu, s ktorou treba rátať. Ja som spomínal, v partii sa stalo CBR D4, ale bielý môže hrať aj jazdec krát F7. No, po krále F7, CD4, ED4, strelec krát B5, bielý vyvíja strelca, získava pešiaka, šach a teraz král F1. Obidve strany prišli o právo rošády. Hral sa jazdec F6, D3, strelec B7. A bielý celkom šikovne túto kontroluje tie biele polia a kľudne aj nemá nič proti výmene dám, lebo má pešiaka navyše. Povieš, a E8, jazdec E4, bielý má zdravého pešiaka navyše. Toto sa hral v partii Short Jäger v Kodani 2006 a aj bielý partiou vyhral. Neskôr došli na to, že čierny mohol hrať lepšie. Potom v korešpondenčných mailových partiách pokračovali čierny strelec B7 alebo dokonca aj strelec E6 aj s celkom dobrými výsledkami. No. Tak tej našej partii došlo. Po CD4 prišlo dáma berie G5, strelec B8, král D8. Dáma F3. To je taký logický ťah, napada toho jazdca a kryje pešiaka. G2, napadá jazdca D5. Ale možno nádejnejšie je vývinové pokračovanie, urobiť rošádu. No, strelec B7, dáma F3, to ešte, na to sa ešte len pozrieme. Čierny, keď vezme pešiaka, ten bielý hraje skromne. D3, získava tempo, veža E1, opäť hrozí matom na E8. Čierny zahra strelec D6, no a teraz ujazd z D2, kľudne aj výmení, jazde C4,
Bielý proste dokončí vývin a úplne sa skonsoliduje. Tu na síce materiál je vyrovnaný, ale bielý má lepšie ukrytého kráľa ako čierny a má výhodu. No, čiže tá rošada pri najmenšom prichádza do úvahy, môže to byť aj silnejší ťah ako dáma F3, čo sa stalo. No. Na dáma F3 totiž môže čierny pokračovať, to šefc nezahral, môže zobrať na D4 a po strelcu ešte zísť jazdec F4. Teraz keď zoberie bielý väžu, tak príde strelec G4, dáma E4, strelec D6. Zrazu čierny síce obetoval celú väžu, ale dokončil vývin, hrozí väža E8 a po rošade príde väža E8 a čierny má rozhodujúci útok. Napríklad dáma C6, jazdec H3 šach, to sa pravda nedá brať, kvôli strelec F3 mat, tak musí ustúpiť jazdec F2, ani tohto jazdca nemôže zobrať bielý kvôli matu. Král G1, dáma F4. No, už padá bod, útočí na bod H2, tu na tá pozícia bieleho kolabuje. No, aby sme tomu bielemu nekrivdili, to stres bere A8 je naozaj chyba. Akože to brať tú väžu je harakiri. Tá pozícia po rošade nie je jasná. No, tu na, je to ešte je to dostatočne ostrá tá pozícia a ako ťažko povedať, ak tá partia skončí. Pán majster miesto toho zahral strelec B7. To je tiež celku logické, ten strelec patrí na tú diagonálu a teraz teda urobil čokal teda vážnu chybu. Už sme spomínali, že k tejto pozícii sa ešte dostaneme. Teraz mal bielý hrať rošadu a toto bolo nie že správne, toto bolo prakticky nutné. Po ebere D4 môže bielý pokračovať D3. Čierny má zaujímavú možnosť jazdiť F4. Po dáma krát B7, jazdec H3, král H1, jazdec F2, tuto vynutí väčší šach čierny. No ale bielý sa nemusí s tým uspokojiť, môže jednoducho zobrať jazdca a v tejto pozícii je síce materiál vyrovnaný, ale zase podobne ako v pozícii, čo sme si spomínali, tejto, tá je z partie Kravci v Biolek, z Pardubice 2012, tak aj tu vlastne bielý už má kráľa v bezpečí a ten čierny kráľ je v centre a bude mať väčšie problémy teda. Ono ešte čierny ani úplne nedokončil vývin, tak ako toto je príjemné pre bieleho. No. Veža E1 sa tiež hralo s rozbou matu na E8, postres D6, D3, dáma F6, dáma G4, C8, dáma D4, zase hrozí, dáma E8 s matom, tak čierny zahral C6 a po tejto taktickej operácii bielý predsa len si zobral pešiaka. No, obidvaja králi nestoja celkom ideálne, ale bielý má pešiaka navyše. A stále si myslím, ten čierny král na tom D8, teda tento má asi ťažšie ako ten bielý král na H2. Toto je pozícia z partie Ivan Šarič, Kiril Georgiev z Olympiády. Antimansisku 2010, nakoniec aj bielý partiu vyhral. Možnou alternatívou, okrem ebere D4, možno hrať aj ťah väža B8. To je možná o niečo silnejšie. Teraz vlastne je krytý ten strelec a hrozí odskok jazdca. Ale bielý to môže si to dovoliť ignorovať. Zobere na E5. A teraz, keď čierny pokračuje jazdec B4, tak bielý má medziťah D4. Napadá tým čiernu dámu a dáma po ústupe príde ešte D5 a po strelec bere D5 väža D1. Strelec je zviazaný a po brani bielého strelca jazdec C3 bielý nakoniec vyjde z tejto pozície s výhodou. Nebezpečnejšie vyzerá druhý výpad jazdca, jazdec E3. Teraz čierny koncentruje svoj útok proti bodu G2. Má bielý chladnokrvne zahrá dáma H3. Má vlastnú hrozbu. Pozor na to. Hrozí mat na D7. Čierny keď vymení dámy, tak príde D4. Tu má čierny pešiaka menej. A pravda, tá pozícia po F6 nie je až natoľko jasná. Takže určitú protihru tu čierny má, ale je tu, či bielý je tu stále aktívnou stranou, stále je tu skôr bielý, čo bojuje o výhodu.
A toto je ináč typické pre otvorené hry, tu ide najmä o vývin a o bezpečie kráľa. A preto teda rošáda zasluhuje prednosť, mal biely urobiť rošádu miesto ťahu jazde C3, čo sa stalo v partii. No, to jazde C3 došlo ebere D4 a ten biely král už k rošáde nedojde v partii. Ten biely král teda ostane nakoniec v centre a doplatí na to. Teraz pokiaľ biely zahra D3, napadne tú čiernu dámu, tak príde o figuru biely. Príde šach, dáma E7, jazde C4, dáma B4, šach. A padne strelec B5. Takisto jazdec E4 je slabé, po dáma E5 je jazdec zviazaný. Bieli teda spraví rošádu, ale už je pri neskoro, lebo ťah jazdec F6 vlastne napadá dve figúry. Aj jazdca na E4, aj strelca na B5. Tak prišlo jazdec E2. A na to veža B8. Tak tu ešte relatívne najlepšie bolo jazdec krát D4. Po dáma E5 má bielý dáma E2. Tu práve tá hrozba matu na E8 zachraňuje bieleho. Nemožno hrať, samozrejme, dáma bere D4, nejde kvôli dáma E8 mat. Ale čierny kľudne vymení dámy a po E2 hra jazdec B4. Teraz je napadnutý je pešiak na G2, hrozí jazdec C2. No, pri najmenšom čierny získa pešiaka naspäť a má aj výhodu. No a to ešte vo väčšej miere platí po dáma bere F7. Zase bielý pohrozil matom, získal pešiaka, ale prišlo jazdec F6. E8 je pokryté a napadnutý je strelec B5 aj pešiak G2. Dáma C4 a strelec D5. Zahral čierny. No išlo aj strelec bere G2. Veža G1 tu nám mohol takýmto spôsobom mohol prejsť do koncovky. Veža bere G2, D3. Ten pešiak teda veľmi stiesňuje bieleho. Jazdec C3, veža H5. Čierny rozhodne pomerne ľahko dokončí vývin a bude útočiť na tie slabiny bieleho, na kráľovskú krídle, najmä na pešiaka H2. No. Tu nám má čierny tiež pomerne citeľnú výhodu. A to strelec D5 je logické. Zatiaľ čierny nechce meniť dámy. Hovorí, že ten biely král je v centre. V tom centre asi stojí horšie, jak ten čierny král na D8. Po dáma D3 napríklad prichádza do úvahy vývin strelec D6. Čierny sa čo najrýchlejšie snaží dostať do hry vežu z H8. Povedzme po C6 a veža E8. V partii sa stalo miesto strelec D6 C5, čo tiež je dobrý ťah. Pevne kryje toho D4 pešiaka. Čokal teda zahral srdco 4. No, bielý má pešiaka viac, ale toho pešiaka G2 nevie nejako pokryť aj tak. A teraz aj čierny zobral na G2. G1, strelec bere C4, dáma bere C4. No a tuto je ten moment, ktorý sme spomínali ešte v tom úvode. Je taký sporný moment, to je prišlo dáma D5. Čierny sám ponúka výmenu dám, ale keby sa zoberie na H2 alebo ustúpi dámo na F3, veža G3, dáma F5, tak pravdepodobne jeho výhoda je výraznejšia, ako by mohla byť v partii. Lebo tuto figury čierneho z kráľovského krídla ľahšie je dostať do hry vežu H8 a strelca F8 ako tú vežu A1 a strelca C1. Čiže čierny, keď skoordinuje svoje figury, tak pri dámach na šachovnici má reálne šance na útok proti tomu bielmu kráľovi, ktorý teda na tom E1 sa stále necíti veľmi dobre. No. Tak tu sa trošku sa možno uľavilo Čokalteovi po tej výmene dám, D3, král D7, stále ale stojí čierny lepšie. Lebo bielý má horšiu pešiakovú štruktúru. Tí rozbití pešiaci na tom kráľovskom krídle sú citliví a uvidíme, že aj pešiak D3 a aj s tým môže mať problémy. Jazdec G3 sa stalo. A teraz, keď čierny len tak pokračuje vo vývine, strelec D6, tak príde jazdec E4, po G6 zahrá bielý H4 a tu sa aj s ďalším postupom H5 môže sa dostať k protihre. Tu na tá výhoda čierneho je minimálna. Tak veža E8 šach je presnejšie. To stalo v partii a na jazdec E4 príde
jazdec B4. Ja som spomínal teda, že ten D3 pešiak môže byť citlivý a tu je naozaj zraniteľný a po kráľa E2 C4 aj priamo padne. Tu má s ním problém teda. Tak král D2 sa stalo. No, bielý kryje pre istotu toho pešiaka. No, ale silnejšie bolo zahrať král D1. Zatiaľ necháva otvorenú dráhu pre strelca. Proste. A až na jazdec B4 pôjdem král D2. A potom teda ďalším ťahom A3 toho jazdca zaženiem. A môžem sa vrátiť tým kráľom na C2. Po kráľ D2 prišlo B6. No a už sa objavuje také hrozby ako strelec H6. Teraz najsilnejšou reakciou bolo jazdec E4. Tuto strelec H6 nie je dobre. Na to príde král D1, visí ten pešiak C5 a vlastne bielý získa nejaké tempa na dokončenie vývinu. To už nemá problémy. Ale správne je veža E5. Tá veža smeruje na H5, potom aj spojenie s nejakým strelec D6, čierny sa zameria na kráľovské krídlo bieleho, obzvlášť teda na tohto citlivého pešiaka. H2. Miesto jazdec E4 čokal teda pokračoval B3 a to je vážna chyba. To je vážna chyba, to oslabuje pole C3 a to čierny veľmi rýchlo využije. Prišlo teda strelec H6 však a už na kráľ C2 príde jazdec B4 a padne pešiak D3. Tým je vlastne vynútené kráľ D1 a čierny zahral jazdec C3. Kráľ C2. Prišla výmena strelcov, veža F8. Nový si pešiak na F2, tak bielý ho musel pokryť. A teraz už čierny môže aj zobrať pešiaka. Jazdec A2, veža E1, jazdec B4, tu má výraznú prevahu tiež. A šéf zahral ešte silnejšie. A navyše ten ťah je spojený s pascou, do ktorej teda super padol. Prišlo veža F3. Zosiluje vlastne pozíciu a je tento ťah je spojený s priamou hrozbou, ktorú čokal teda prehliadol. Pokiaľ bielý zahrá teraz král B2, no tak ten král stojí aspoň trošku bezpečnejšie, no ale po veža bere D3, stráti dôležitého pešiaka. Môže aj B4 zahrať, si uvoľní si pole pre kráľa na B3, ale po jazdec král A2 vlastne stráca nielen jedného, aj dvoch pešiakov, lebo ďalším ťahom čierny zoberie na B4. No. Čiže tam aj po týchto dvoch ťahoch je tá výhra čierneho vecou techniky. A čokal teda ale zahral král D2 a ako som spomínal, to prehliada hlavnú hrozbu. Teraz prišlo veža berie G3 a to už je posledný ťah party. Ten jazdec kryl pole E2 na H berie G3 dostane bielý po veža E2 mat. Čiže rýchla výhra s silným súperom, nakoniec v tom turnaji v Drážďanoch Čokal Teha bol vpredu, ako predbehol Jana Ševca, dosť výrazne aj. A v ďalšom priebehu kariéry, hovorím, sa stal oporou rumunskej reprezentácie, tak určite toto patrí k takým pekným a významným skalpom pána majstra. A hovorím, ako je to také, preňho boli typické práve tie otvorené hry s tým taktickým nábojom a hra dvoch jazdcov v obrane, útok Maxa Langeho, Talianska. Tuto sa cítil najlepšie a zohral aj svoje najzaujímavejšie, najlepšie partie.